Vyzerá to tu ako super bývanie. Nádherné kvetinky vysadené. A máme tu aj Slnečnica Market. Máte tu všetko, čo potrebujete. Toto je kopec reštaurácií, kde sa môžete nájsť. Majú tu aj elektro, bielu, disk, balíkomaty. Proste je tu všetko, čo potrebujete. Majú tu aj zamestnanie. Táto časť Bratislavy je fakt veľmi zaujímavá, podľa mňa je veľmi príjemná na bývanie. Sú tu ľudia takí menej komplikovaní, je tu všetko také fajn, žiadne problémy, takže stojí za úvahu. A ešte sa vrátim, vyskúšame ice cream. Pozrite ten výber. Vybral som si môj populárny červený melón. Je fakt výborná. Ak sa tu náhodou zastavíte to trochu a prejdete do tejto časti Slnečnic, určite sa zastavte na túto zmrzlinu. Je fakt, že výborná a stojí euro 50. Vyskúšajte. Keby som reálne jedol melón.